Milé poslucháčky, milí poslucháči, vitajte pri počúvaní ďalšej epizódy podcastu Harmónia plus diverzita na pracovisku. Táto epizóda je špeciálna a to hneď z dvoch dôvodov. Dnes sme si pre vás pripravili letný špeciál a je to zároveň prvá epizóda, ktorú nahrávame ako video podcast, takže nás môžete už nielen počuť, ale aj vidieť. Pri tejto príležitosti sme si dovolili pozvať aj vzácneho hostia, tentokrát z oblasti potravinárskej výroby, ktorý stojí za automatizáciou a technologickým zázemím firmy, ktorej výrobky sú obľúbeným v nejednej domácnosti a takisto aj firme. Moje meno je Michaela Kicková a tým mojím špeciálnym hosťom je pán Michal Britvík, CEO spoločnosti Ryba Žilina. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Sme radi, že ste prišli. Už ste boli hosťom v nejakom podcaste? Bol som v Buzzworde u Gaba a Peťa. Takže máte skúsenosti, super, som rada. Určite sa vás ale nepýtali také otázky ako my. Myslím si, že nie, teším sa. A poďme rovno v úvode do histórie, pretože som zistila, že predchodcom Ryba Žilina bola výroba v Bratislave. Je to pravda? Začínalo sa v Bratislave? Nie je to úplne presne tak, dokonca my prevádzkujeme najstarší závod na spracovanie a výrobu rybých výrobkov široko ďaleko, minimálne v strednej Európe. Ten závod funguje na tom istom mieste už od roku 1924 a ešte v tej dobe vlastne taký pánom sa volal Elemír Langfelder, založil závod na výrobu rybých konzerv a nazval to Eletko a vlastne od tej doby ten závod nepretržite v Žiline funguje. Takže ten závod je starší ako bol ten bratislavský. Funguje už viac ako 100 rokov, môžeme presne povedať. Tak, minulý rok sme to oslavovali. Vy ste ale priniesli rôzne technologické zmeny a inovácie. Aké sú také najväčšie a najčerstvejšie? Ten závod, ako dovolím si povedať, že prešiel za posledných 10-11 rokov neskutočnými zmenami. V roku 2013 zmenil majiteľa, vstúpil do vlastníctva vlastne súčasný majiteľ a od tej doby tá spoločnosť neskutočne narastla. My sme v zásade vtedy robili obrat niekde na úrovni 24 miliónov eur, myslím 2013 a minulý rok sme zavreli s približne 90 miliónmi eur, takže viete si predstaviť, že proste všetko sa tomu muselo prispôsobiť a narásť. Tá výroba sa zmenila v podstate z takej väčšej kuchyne na skutočný potravinársky závod, myslím, 21. storočia, konkurujúci kľudne hociakému európskemu potravinárskemu závodu. Takže tých zmien bolo naozaj neskutočne veľa. A je to tak, ako by si možno človek povedal na prvú, že prišli stroje a nahradili robotu ľudí, alebo tí ľudia tam stále sú a je ich viac? A tí ľudia tam stále sú. V podstate sú mnohé pozície, ktoré zatiaľ ani si neviem predstaviť, akým spôsobom by sme nahradili a v zásade to ani nie je cieľom, samozrejme. Ale je to o tom, že proste tí ľudia práve pri tomto spôsobe výroby ako sú neskutočne nenahraditeľní a nevieme si to predstaviť, takže stále takto fungujeme. Čo považujete za takú najväčšiu hodnotu firmy Ryba Žilina za všetky tie roky, ktorými si vlastne prešli? Čo si uchovala a na čo ste takí pyšní? Viete čo, ja si myslím, že je to práve taký ten prístup ku kvalite, hej? Že tú kvalitu môžete vnímať v zásade z takého toho senzorického hľadiska, to znamená chuť, vôňa, farba, konzistencia, alebo na druhej strane môžete sa na tú kvalitu pozerať ako na bezpečnosť tej potraviny, na konzistentnosť tých rôznych šarží, že sú rovnaké v čase. A práve toto je o ľuďoch. Je to proste, vraciam sa k tomu, je to proste o ľuďoch a myslím si, že toto sa tej firme podarilo uchovať už tých 100 rokov. Vy ste na pozícii CEO, ako som spomínala. Ako sa vám pracuje na takéto pozícii? Ďakujem pekne. Ja som šťastný, že pracujem proste pre majiteľa spoločnosti a že pracujem proste pre túto firmu. Neskutočne ma to baví. Ja som do firmy vlastne prišiel tesne potom, ako on akvíroval tú firmu. Niekedy začiatkom roku 2014 a od oktobra 2015 som riaditeľom spoločnosti. Takže neskutočne ma to baví a myslím si, že ešte stále je kam posúvať tú spoločnosť. Tak nám povedzte, že ako vyzerá taký váš bežný deň. Prídete, dáte si kávičku? Jasné, presne tak. Toto je, ja si dovolím povedať, že pozícia generálneho riaditeľa je možno, že jedna z pozícií, u ktorých je najväčší rozdiel medzi tým, ako to ľudia vnímajú a čo je to v skutočnosti. Je to podobné ako pri HR, pri marketingu, pri IT. Hej, všetci si myslia, že tí ľudia nič nerobia a pritom proste na tých ľuďoch v zásade stojí to, či tá firma je úspešná alebo nie je úspešná.
A v mojom prípade je to tak, že v zásade ja to beriem tak, že je to jednoduché na jednej strane, ale ja som zodpovedný za všetko a svojím spôsobom môžem za každý úspech, ale aj neúspech spoločnosti. Bez ohľadu na to, ako rozsiahly, ako závažný môže byť. Hej. Ja som zodpovedný za strategické smerovanie firmy, za vedenie a motiváciu tímu, za kontrolu a dohľad nad dodržiavaním stanovených cieľov, za tvorenie štruktúr, za rozhodovanie, dodržiavanie zákonov a predpisov a v neposlednom rade aj za reprezentáciu firmy. Takže myslím si, že je to pomerne rozsiahle a jednoducho veľmi ťažko sa povie, že presne takto vyzerá ten deň. Ako, ja by som vedel povedať, že prídem do práce, sadnem si, skontrolujem faktúry a tak ďalej. Hej, ale... Riešite maily už doma, alebo až v práci máte na to vyhradený čas? Ja som asi ešte stará generácia, takže ja som zvyknutý proste pracovať 24/7 v zásade. Takže mne sa domailujete alebo dovoláte prakticky každý deň a celý čas. Takže ja si väčšinou maily riešim priebežne a asi jediná vec, od ktorej som odstrihnutý, keď nie som v kancelárii a teda ani som nesúhlasil s napojením mňa na systém a to je práve to schvaľovanie faktúr, ktoré jednoducho ako nechávam. Že to už ide mimo vás. A vy máte aj takú možnosť zasahovať do výroby? Že napríklad teraz si poviete, že dajme kotič do tresky. Alebo urobme spoluprácu so Separom. Máte vy takéto možnosti? Vymýšľať takéto veci? Mám. A to ste práve aj trafili. Hej. Ten kotič nie je môj nápad. To vymyslela moja kolegyňa, riaditeľka predaja a marketingu. Ale tá spolupráca so Separom je práve môj nápad. Počas svojej pracovnej cesty ste určite zažili aj mnohé také krízové situácie. Je niečo, čo ste sa naučili? Že ste dostali nejakú životnú lekciu? Čo ste si zobrali? Tak, ako som hovoril aj pri tých úspechoch, ale aj neúspechoch. Ako naučil som sa neskutočne veľa. Ja som predtým si prešiel viacerými pracovnými pozíciami v rôznych firmách, aj s rôznou veľkosťou. Skôr to boli korporáty. Ale nikdy som neviedol firmu celkovo. Hej. To som sa musel naučiť práve v Rybe Žilina od majiteľa spoločnosti, ktorý mi mimoriadne pomáhal od začiatku. A každý ten neúspech, a bolo ich naozaj mnoho a viem sa teraz ku každému jednému z nich v zásade nejakým spôsobom postaviť a povedať, že kam nás to posunulo a kam to posunulo mňa osobne. Vy ste spomínali, že jednou z takých hlavných hodnôt tej firmy sú ľudia. Aj sa s nimi stretávate vo výrobe? Vždy, keď mi to čas dovolí, tak sa snažím ísť do výroby a snažím sa aj rozprávať s ľuďmi a ja sa snažím mať otvorený vzťah s ľuďmi, aj keď ich stretnem vonku, kdekoľvek, či už vo firme alebo na chodníku, tak proste, keď je tam možno, tak sa opýtam, ako sa majú a pozdravíme sa. Proste snažím sa s tými ľuďmi byť v kontakte. Asi máte v merku aj výrobný proces? Tak nám skúste povedať tak v skratke, že ako prebieha. Asi nejdete, nelovíte rybu, nedáte ju na pás a nespracuje sa to, asi to má nejaký taký väčší proces výrobný, tak ako? Určite, ak sa bavíme teda, keď hovoríte o rybách, tak sa asi bavíme o treske, čo je to najpodstatnejšie z tej našej výroby samozrejme. Tak v zásade tie ryby prichádzajú ku nám už spracované, vyfiletované, oni sú zamrazené v takých filetových blokoch, ktoré sa rozmrazia, následne sa teplne opracujú, namarinujú sa a potom sa spoja vlastne s namarinovanou zeleninou a s našou vlastnou majonézou v jeden celok a následne sa to plní do tých teglíkov, ktoré poznáte. Ale celý tento proces sa kedysi robil práve ručne, viackrát to ľudia chytali do rúk, prekladali z miesta na miesto. Väčšinu tohto procesu už máme uzatvorenú a jednoducho ten produkt ide napríklad potrubím, už sa k tomu človek nedostane a je to jednoducho ďaleko bezpečnejšie. A to nám napríklad aj dovoluje proste pristupovať ku tým našim výrobkom tak, že dávame ďaleko menej konzervačných látok ako konkurencia, ktorá je na trhu. A vy ako vnímate túto konkurenciu? Lebo to je taký veľký býv, že žilinská treska, košická treska. Ja to nechcem podceňovať, ale práve toto, čo vidíte zvonka, myslím si, že je ďaleko väčšie, ako to v skutočnosti je, ten rozpor alebo ten súboj. Ja vnímam skôr ako konkurenciu proste všetky iné potraviny, ktoré si človek môže dať na miesto našich produktov. A toto je si myslím, že skôr podstatné. A v tom vzťahu, ako otvorene to poviem, v tom vzťahu ku tej priamej konkurencii je to tak, že
že podľa mňa sa máme obidvaja stále kam posúvať a máme možnosti hľadať priestor na zväčšenie toho trhu, nie na utrhávanie si kúska toho koláča, ktorý tu existuje. Ale musím povedať, že čo tiež asi je o tej práci tých našich ľudí, že ten koláč je rozdelený tak, že my máme v našej značke máme približne 65% trhu a plus ešte vyrábame samozrejme aj nejaké privátne značky, takže je to asi tak, že približne 75% tresky, ktorú si viete kúpiť na pultoch, je vyrobených u nás. Je Žilinská. Presne tak. Načala som už trošku sociálne siete, vy na nich máte aj veľkú fanúšikovskú základňu. Ja napríklad sama som v skupine Žilinská treska a ľudia sa tam rozprávajú a niekedy aj vymýšľajú, že čo by ste ešte mohli využiť, aké rady alebo niečo vymyslieť. Inšpirujete sa aj týmto, alebo ste v kontakte s týmito ľuďmi? Vedia sa napríklad dostať do výroby niekedy? Áno, aj sme mali viackrát také, že sme robili nejaké súťaže a organizovala sa výprava do výroby a snažíme sa s tými ľuďmi komunikovať. Tá skupina je celkom aktívna, tá facebooková. Ale to nemáte pod palcom vy. To naozaj vzniklo... To je nezávislá skupina, ktorá dokonca nám, musím povedať, že zo začiatku ako dávala pomerne dosť zabrať a tá komunikácia bola častokrát ťažká, keď sme prišli a začali sme meniť niektoré veci. Takže to je úplne nezávislá skupina. Poďme teraz priamo do firmy k zamestnankyňam a zamestnancom. Z hľadiska rodovej diverzity zamestnávate viac žien alebo mužov? Viete čo, ten pomer je približne pol na pol. Ako asi presne to poviem tak, že máme 45% žien, 55% mužov, ale pomerne zásadne deformuje tú štatistiku fakt, že máme asi 70-75 mužov vodičov nákladných aut. Takže toto vlastne preklapa tie misky váh na tú stranu tých mužov. Samozrejme máme pozície, ktoré sú skôr vhodné pre ženy, skôr vhodné pre mužov. Ktoré je to rozdelené. No. Je to hlavne o nejakých požiadavkách na nejakú manuálnu manipuláciu. Že v sklade takže napríklad. presne tak, kde máte predsa len tie limity, ako aj fyziologicky dané. Čo sa týka vekovej diverzity, tak sú to staršie zamestnankyne a zamestnanci, alebo mladší? Pracujete napríklad aj so študentami alebo dôchodcami? Pracujeme aj so študentami, aj s dôchodcami. Priznám sa, že ten vekový priemer v hlave nemám, ale máme naozaj celé spektrum tých zamestnancov, takže myslím si, že nie je to o tom, že by sa to preklápalo na niektorú stranu konkrétne. Práve leto prináša rôzne pracovné možnosti pre tých spomínaných študentov a študentky. Využívate to? Chodia k vám? Mladé Žilinčanky a Žilinčania? Áno, využívame a teraz viem, že aj hľadá náš marketingový tím hlavne, ale to nie je do výroby, ale budeme účastní na veľa festivaloch, takže myslím si, že tam bude veľa možností na brigády a dokonca na zaujímavých miestach. Takže toto je taká časť, ale ku tým študentom, ak dovolíte, by som sa vrátil, že máme pomerne dosť veľa takých spoluprác alebo takých stáží, kedy ku nám chodia študenti. Hlavne to je vlastne z podnetu ich školiteľov, profesorov, ktorí majú s nimi vytvorené vzťahy. Tá spolupráca prebieha najmä medzi nami a SPUčkou z Nitry a zase na druhej strane z Bratislavskou STU, kedy v podstate buď z chemicko-technologickej alebo zase z potravinárstva v Nitre ku nám chodia študenti si robiť diplomovky, prípadne na stáže do labáku, na kontrolu kvality a tak ďalej, na technológie. Takže toto je veľmi zaujímavé a musím povedať, že aj obohacujúce častokrát aj pre nás. Tento podcast vám prináša United Resources, silný a spoľahlivý partner pre zamestnávateľov. A stretli ste sa niekedy aj s generáciami na pracovisku? Myslíte ako z jednej rodiny viac generácií? Že ide práve ten študent, robí si tam napríklad diplomovku, ale robí tam aj jeho mama aj babka, alebo detko. Ja viem určite minimálne o 2 prípadoch, kedy sme mali dokonca 3 generácie z jednej rodiny u nás. A teraz máme viacero prípadov, kedy sú 2 generácie zamestnané u nás, takže áno. Ale musím povedať ešte možno z tohto súdka, ako mňa strašne teší jedna vec, že máme veľmi veľa zamestnancov, ktorí proste celú svoju pracovnú kariéru strávili u nás v Rybe Žilina. Takže, a stále u nás aj pracujú a sú to aj mladší ľudia rádovo, aj 50-tníci, ktorí proste naozaj prišli po strednej, aj po vysokej škole a dokonca v mnohých prípadoch je tam aj pomerne zaujímavý kariérny rast za týmito ľuďmi. To som sa chcela opýtať, že či sa vedia posunúť za tie roky vyššie. Áno.
Napríklad môj veľmi blízky kolega je konateľom a je šéfom vlastne nákupu spoločnosti. On prišiel do firmy priamo z vysokej školy. Perfektné. Super. Tak to sa veľmi tešíme. A pracujete ešte aj s ľuďmi zo zahraničia? Zahraniční zamestnanci to sú skôr jednotkové prípady. Zatiaľ tam nebol nejaký taký extrémny tlak na to, ale nie je to nejaká systémová vec, je to skôr otázka takého prirodzeného vývoja. A vás osobne niekto možno inšpiroval počas tej vašej pracovnej cesty zo zahraničia? Alebo objavili ste, povedal vám niekto nejaký nápad alebo nejaký systém, ktorý vám pomohol v tom, čo robíte? Teraz musíte zaloviť v pamäti. Strašne veľa, naozaj chodíme aj po výstavách, po rôznych aj kongresoch, kontrakty robíme, ako je tam naozaj prirodzené, že tá surovina sa nakupuje vonku a komunikujeme s tými spracovateľmi, výlovcami, chodíme aj ku ním do fabrík, na lode, na návštevy a tak ďalej, takže naozaj je toho veľmi veľa, čo môže byť inšpiratívne. Na druhej strane ten spôsob opracovania ryby, tak ako ho robíme my, v podstate nerobí nikto iný. Takže je to skôr o tom, že oni celkom ako tak pozerajú na to, že ako to robíme, či už pri tej tepelnej úprave, či už pri rozmrazení tej tresky a zase na druhej strane aj pri marinovaní sleďa. Takže v tomto prípade ste vy taký inšpiratívny pre ostatných. Môžeme to tak povedať, nie? Čo si tu budeme Vy ste to povedali. Super. A spomínali ste loď a návšteva lode. Majú takúto možnosť aj vaši zamestnanci? Možno v rámci nejakých benefitov? Toto nie je o benefite, ako toto bolo vyslovene pracovné. Ja som strávil nejaký čas na Aliaške, mal som možnosť si prejsť viacero výlovných lodí, viacero lodí, ktoré proste prevážajú tie ryby. Bol som takisto na návšteve v fabrike na jednom vysunutom ostrove vlastne na Aliaške, kde sa spracúvajú tie ryby priamo pre nás. To je napríklad ostrov s 86 pôvodnými obyvateľmi a sezónne tam býva až 1000 zamestnancov na tej fabrike, takže to je naozaj ako o tom, že vyslovene 2 sezóny počas roka prídu tam zamestnanci, spracúvajú, zamrazí sa to a potom to cestuje ku nám. Ja napríklad z vlastnej skúsenosti viem, že v pekárni to je tak, že keď sa pečie, môže zamestnanec jesť to pečivo, ale nesmie vynášať. A že ako je to u vás? Jasné. U nás je to tak, že vo výrobe nesmie jesť a piť nikto nič. To je v rámci systémov riadenia kvality a bezpečnosti potravín. Ale zamestnanci majú v podstate nekonečné množstvo našich výrobkov k dispozícii na denných miestnostiach alebo teda v jedálni, kde si môžu zobrať a môžu zjesť koľko vládzu. Takže toto je takým benefitom. A čo sa týka akože toho odnesenia, tak máme zase aj taký benefit, kedy zamestnanci dostávajú také zamestnanecké tašky s našimi výrobkami a tovarmi. Ktoré benefity ešte máte rád vo vašej firme? Ja vám možno odpoviem trošku inak, ako keď sme sa už o tom bavili, že je to skôr o tom, že tí zamestnanci častokrát majú obľúbené benefity, ktorých ten prínos je možno taký okamžitý bez ohľadu na ich hodnotu. Hej? A že práve toto jedenie tých výrobkov, možno zamestnanecké tašky, možno nejaké možnosti takých ako zliav pri nákupe nášho sortimentu v našom treskabare a tak ďalej. Hej. Ale čo ma ako mrzí naopak je, že pomerne málo ľudí napríklad využíva benefit, kedy zamestnávateľ prispieva do 3. dôchodkového piliera. Čo si myslím, že je práve taká vec, ktorú tí ľudia proste aj sa ich snažíme trošku tak ako učiť a odkladať si a tak ďalej. Že len proste je to o tom, že tam si musí aj zamestnanec prispieť minimálne takú hodnotu, koľko vlastne zamestnanec dáva, aby to bolo tým benefitom. Takže v podstate ako toto je skôr taká negatívna príležitosť alebo teda negatívny moment v tomto. Taká škoda, že to nevyužívajú. Ale možno sa to zmení. Vypočul si podcast a povedia si, ale vidím, že aj teraz prednedávnom som mal na podpis zo pár tých zmluv, že nejakí zamestnanci, takí, ktorí už u nás pracujú dlhšie, tak teraz sa tak zobudili a dali si to. Takže to je fajn. No. Ale asi najčastejšie naozaj využívajú tie hmotné benefity. Samozrejme plus nejaká dotácia, strávy nad rámec zákona a takéto záležitosti. Ja viem, že existuje aj autobus, ktorý vozí zamestnancov
do výroby? Áno, máme aj niektoré doliny. Myslím, že tam z toho rajeckého smeru nám chodí taký autobus, že tak nám to je super benefit. Takže... Keď si to človek zráta, že koľko prejazdí do práce, tak toto je celkom pekný. Tak snažíme sa pomáhať tým ľuďom, aby tá práca u nás bola atraktívna, aby to bolo pre nich v pohode. Vy máte ktorý najobľúbenejší benefit? Vy ako CEO vo firme. Pre mňa? Alebo... Ja neviem. Ja naozaj neviem. Viete, pre mňa asi v tomto je to naozaj je to o tom, že proste my máme možnosť sa zúčastňovať napríklad degustácií rôznych a tak ďalej, hej, že čo je mimoriadne zaujímavé aj pre mňa a snažím sa aj keď nie som ako súčasťou toho tímu, pretože častokrát nemôžem sa zúčastniť, pretože veľa cestujem, ale vždy, keď som tam, tak sa snažím napríklad zúčastňovať takýchto vecí, ktoré sú veľmi zaujímavé a prínosné aj pre mňa z tohto pohľadu, že vidím aj názory tých mojich kolegov na tie výrobky, vidím proste. Samozrejme, my nakúpime aj všetky konkurenčné výrobky a rôzne, aj zo zahraničia si častokrát nosíme šaláty a podobne. Keď niekto cestuje a má možnosť priniesť, tak prinesie a následne sa snažíme analyzovať, riešiť, či by to malo význam, či sa vieme inšpirovať a tak ďalej. Takže toto je pre mňa také inšpiratívne a myslím si, že pre mňa je aj toto benefit. Vy máte aj veľa takých možností, ako priniesť svoju vlastnú kreativitu do tej firmy. Určite. Ako teda napríklad tá spolupráca s reperom. Áno. Ako by ste charakterizovali to prostredie v Ryba Žilina? Je priateľské, rodinné, alebo je také korporátne? Keď oddelíme tú výrobu, hej? Jasné. My v žiadnom prípade nie sme korporát. My sme slovenská rodinná firma. Takýmto spôsobom sa aj snažím viesť tých ľudí, ktorých ja mám v priamej pôsobnosti, a verím tomu, že to funguje a snažíme sa proste robiť veci naozaj čo najlepšie proste v tomto duchu. Samozrejme na druhej strane musíme budovať dostatočne robustné štruktúry, aby to proste tá firma so 430 zamestnancami uniesla s tými procesmi, ktoré k tomu súvisia. Vy počas nahrávania tohto podcastu prechádzate aj takým rebrandingom. Možno už to aj sa celé udeje, keď bude táto epizóda vonku. Čo to znamená? Čo sa zmení tak asi najviac pre toho spotrebiteľa? Pre spotrebiteľa sa v podstate nezmení nič. To je aj ten prístup, ktorý sme zvolili ku tomu rebrandingu a je to naozaj o tom, že my meníme len logo. My meníme dve značky, s ktorými sme doteraz boli na trhu a boli nimi obrandované naše výrobky. To bola preto Ryba Žilina a preto Radoma. A obidve a všetky tie výrobky budú vlastne na trhu naďalej k dispozícii pod značkou Radoma. A už na prvý pohľad je zrejme, že prvotným cieľom bolo zjednodušenie komunikácie. Chceme byť viac zrozumiteľnými pre zákazníkov, ale aj pre zamestnancov. A v zásade my nemeníme nič na výrobe, na výrobkoch, na portfóliu. Toto je proste zmena len loga. Čiže je to iba vlastne o značke? Presne tak. A na tento rebranding používate aj sociálne siete a v rámci marketingu aj spoluprácu s influencermi. Ako si toto teda pochvaľujete? Ja si myslím, že to je absolútne neoddeliteľná súčasť nášho fungovania už niekoľko rokov a využívame spoluprácu s viacerými influencermi a ja si myslím, že takýmto spôsobom budeme aj pokračovať ďalej. Dobre, ja sa veľmi, veľmi teším, lebo ak sa môžem priznať, tak aj ja som bola súčasťou nejednej kampane a môžeme tento podcast a túto epizódu ukončiť tak, že to zaobalíme, celú tú tému diverzity a inklúzie na pracovisku, že ako ju vy využívate? Ja si dovolím povedať, že úplne normálne. Mnohé veci sú prirodzené a nie je nutné ich podľa mňa robiť na silu. Ja som presvedčený o tom, že celý môj tím v rámci toho top manažmentu sú súčasní, moderní ľudia, ktorí vedia, čo majú robiť, aby išli príkladom a aby proste vytvárali prostredie, ktoré je vhodné pre všetkých a neuškodí nikomu. A v zásade takto na tom pracujeme. A častokrát si myslím, že je to viac ako nejaké napísané smernice a podobne, ale
Na druhej strane musím povedať, že samozrejme nepodceňujeme aj nejakú formalizáciu týchto záležitostí a pracujeme na tom tak, aby sme mali všetky procesy nastavené a správne, aj formálne proste dodržané všetko tak, aby bolo v poriadku a aj teraz veľmi intenzívne pracujeme na zavedení politík a reportingu v rámci ESG. To je v podstate, ako sú to tie environmentálne, sociálne a zase a posledné to je governance, to je proste ako ten prístup ku riadeniu tej spoločnosti a to sú tieto tri pohľady vlastne na tú problematiku a je to myslím si, že veľká téma v posledných, alebo teda asi od minulého roka veľa, lebo sa začalo hovoriť o povinnosti firiem prejsť na ten reporting, takže mnohé firmy to už majú povinné. Myslím si, že teraz sa od 2 roky, ak dobre hovorím, odložila tá platnosť povinnosti pre menšie firmy, ale my sme sa rozhodli, že vlastne nezbrzdíme tie naše aktivity, ale budeme robiť report už za tento rok, tak ako to bolo vlastne pôvodne nastavené. OK. Na záver tohto podcastu som si pre vás pripravila, tak ako pre každú hostku a hostia, takých 5 otázok, rýchlych a krátkych, počas ktorých si budete vyberať buď alebo. A keď sa nebudete vedieť rozhodnúť, tak povedzte iba harmónia. Rybolov alebo horolezectvo? Rybolov. A vy ste rybár, že? Dobre mám informácie? Nie, ja som poľovník. Naozaj? Aha. A čo také najväčšie ste ulovili zatiaľ? Viete čo? Pre mňa je poľovníctvo skôr o rozvíjaní priateľstiev a o takomto mojom vzťahu ku prírode a hlavne ku prírode, v ktorej som vyrastal a v žiadnom prípade to pre mňa nie je o trofejách a o tej ulovenej zveri. Ja si myslím, že ten rozmer je ďaleko inde a myslím si, že práve aj v tej poslednej dobe to poľovníctvo sa minimálne v tej komunikačnej úrovni neuberá tým smerom, s ktorým by som ja osobne bol spokojný. OK, tak poďme na ďalšiu otázku. Vizionársky štýl alebo direktívny štýl? Vizionársky. A jazz alebo rock? Rock. Plus slovenský rap. A spoločenská zodpovednosť alebo udržateľnosť? Udržateľnosť. Výborne, ďakujeme veľmi pekne, že ste si našli čas, že ste prišli do nášho podcastu Harmónia plus diverzita na pracovisku. Budem sa tešiť, keď sa opäť stretneme a prinesiete zase ďalšie inovatívne postupy, ktoré ste zaviedli možno vo firme alebo nejaké nové informácie. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a takisto sa budem tešiť. No a milé poslucháčky, milí poslucháči, vy nás nezabudnite sledovať na našom Spotify a Apple Podcast kanáli Harmónia plus diverzita na pracovisku a v prípade, že sa vám táto epizóda páčila, tak ju pokojne môžete označiť zvončekom a tým pádom nezmeškáte ďalšie zaujímavé témy. Želám vám ešte krásny zvyšok dňa.